Dobrý deň, vítam všetkých, som Rasťo Mráz a prvý okamžik, keď ma oslovili, aby som prišiel do Nitry povedať nejaký ten svoj životný príbeh, tak som nezaváhal ani na okamih, lebo Nitre som dlžný za začiatok mojej cesty, čo sa týka v oblasti bojových umení. Prišiel som sem študovať na strednú školu stavebnú v 75. roku a vlastne tu sa začal celý ten môj príbeh. V podstate celý život som športoval od 11 rokov. Aha, tak to ešte uvidím, na čo mi to bude. Od 11 rokov som trénoval rok judo a potom som veľmi profesionálne začal trénovať vodné pólo do 16 rokov. Ale môj život sa zmenil. Prišiel nástup strednej školy a ako to v tých časoch bývalo, tak rodičia rozhodli, že chlapcovi treba dať nejaké technické vzdelanie. No a zvolili stavebnú priemyslovku, v Bratislave bol veľký nátlak. Tak vyzeralo to také schodnejšie tuto v Nitre. Lenže vodnopoloví tréneri mali úplne inú predstavu. Bol som vtedy v reprezentácii dorasteneckej a prišli za rodičmi, že aby si to rozmysleli, že po prípade, keby som sa nedostal na tú stavebnú v Bratislave, tak rok počkám, nech len trénujem, hrám, no a potom by som sa dostal. No, rezolutné odmietnutie, tak som prišiel do Nitry. Býval som na internáte na Šindolke, no ale ako chalanisko, ktorý 6-krát do týždňa trénoval a dlhé roky, tak zrazu bolo strašná spústa voľného času. Tak pomaličky si ma vyhliadli takí starší chalani na tom internáte, no a tak sme už potom koketovali, išli sme na nejaké varené vínko, až nás raz vymákli nejakí vychovávateľia a z toho internátu ma vyhodili. Takže po troch mesiacoch ani som sa tu poriadne v Nitre neohrial a už som bol z internátu von. A dopad to malo taký, že triedna pani učiteľka, odtiaľto z Nitry, ináč vynikajúca, pani Božena Tupá, neviem, keby tu náhodou sedela, takže výborná, tak ako odstrašujúci príklad, že takto sa nemá stredoškolák chovať, my sme nosievali vtedy také dlhšie vlasy, tak ma posadila pred tabulu a demonstratívne mi s takými veľkými nožnicami odstrihla pol hlavy úplne nad ušami. A teraz kam ale, keďže v internáte už som to miesto nemal, tak sa podarilo dostať na internát potravinársky. A to bol ten zlomový okamžik v mojom živote. Prišiel som tam bývať, no bol som tam jediný stavbár, takže študenti potravinári mali svoje povinnosti po škole, že mali ešte nejaké takéto učenia na učebniach a podobne. Ale ja som bol úplne bezprízorný, o mňa sa nikto nestaral. A zrazu som tam jedného dňa našiel na tom internáte, v tej telocvični, trénovalo sa karate. Samozrejme, celý život som bol taký, teda ak som začal aktívne, kompletne športovať, tak taký plný adrenalínu a žiadalo sa, aby som nejako v niečom pokračoval, tak som tam nastúpil a bol tam úplne fantastický tréner, tiež odtiaľto Nitrančan. Niekde som to čítal, že bol taký protest, ale súhlasím s vami. Hej. Takže bol tam tento tréner, musím povedať meno, lebo je to opravdu, dnešný deň je pre mňa jedna veľká úcta ako k tomuto mestu a ľuďom, ktorí so mnou v tom čase fungovali. Ďuri Madurkaj, je to učiteľ na niektorej škole tuto v Nitre. A predstavte si, že v tom čase, jak som ja začal karate, tak tento Ďuri Madurkaj mal oranžový pás, to bolo štvrté kiu. To dneska majú malé deti. A nemyslím, nedevalvujem, lenže dnes, kedysi sme museli začať ako vysokoškoláci a keď sme začali ako stredoškoláci, tak to bola výnimka, že sme mohli bojové umenie začať trénovať, špeciálne karate.
A my sme na Ďuriho stále vzliadali úplne jak jednej modle. Proste chceli sme strašne niekedy v živote dosiahnuť ten oranžový pás. Až po roku trénovania tento Ďuri Madurkaj zavolal svojho trénera z Bratislavy, Ferašebeja. A ten prišiel s čiernym pásom. No to my sme urobili asi 7 sál dozadu, lebo sme to v živote nevideli. A celý ten štart, ktorý sa potom v mojom živote, v mojej životnej ceste proste odvíjal, začal práve tu v Nitre. Takže som tu trénoval a popri tom som chodieval ešte do Bratislavy cez víkend trénovať do inej telocvične, my tomu nazývame dojo, práve Františkovi Šebejovi. Fantastický jeden tréner. A postupom času začínali aj také tie pretekárske úspechy, ešte keď som aj tuto v Nitre pôsobil. No a po skončení štúdia na tejto stavebnej priemyslovke, respektíve ešte pred koncom, tak ma to stále lákalo ísť študovať na fakultu telesnej výchovy a športu. Lebo celý ten môj život vtedajší bol taký prešpikovaný tým športom. No len tu bol problém. Študoval som stavebnú priemyslovku, ísť na fakultu telesnej výchovy a športu bol absolútne veľký rozdiel. To znamená, škola automaticky zamietla, že tú žiadosť, aby som sa tam dostal. Druhý čierny flak bol ten, že môjho otca vyhodili z komunistickej strany Československa, tak to už som sa úplne zakopal. Tak po skončení školy som zrazu nastúpil na vojnu. Išiel som robiť skúšky na fakultu, nedostal som sa pre nedostatok miesta. Ako to bolo, tak to bolo, takže odpoveď bola jednoznačná. Tak som nastúpil vojnu základnú, 2 roky som si odbil, posledný rok a pol v Plzni, kde som trénoval tam jeden klub plzeňský, za nich som pretekal, ale stále mi to nedalo, hovorím, ja sa raz na tú fakultu musím dostať, hej. Tak ako vojak som robil skúšky, a opäť som sa nedostal. Zase pre nedostatok miesta. Vrátil som sa z vojny domov a teraz som tak začal uvažovať. Tak ako ten prvý rečník, ten kolega rozprával, že treba sa nejakým spôsobom vynájsť. Tak som začal uvažovať, kde to ja teraz odštartujem, do akého zamestnania vlastne pôjdem. A ja som sa zamestnal ako vrátnik na telovýchovnej škole. Mladý chalaň, 22-ročný, tak som sedel na vrátnici a rozdával som kľúče učiteľom telovýchovnej školy. Nikomu to nešlo do hlavy, že prečo tam, čo tam ja vlastne hľadám. A to sú tie okamžiky v živote, že človek natrafí. Ono, keď si to prajete a chcete a nejako veríte tomu svojmu snu, tak natrafíte. Niekde vás niekto tak trošička pokopne a proste vám dá nejaký impuls. Zrazu sa zastavil za mnou jeden šéf športfilmu, fantastický chlap a hovorí mi, on bol Čech a hovorí mi, hele kľuku, co ty tu deláš na tejto vrátnici, taký mladý, vyšportovaný. A tak ja som mu povedal, že čo je môj sen a že už dvakrát som sa na tú fakultu nedostal a on mi hovorí, keď budeš mať prijímačky, zastav sa za mnou a ja sa skúsim na to pozrieť. Hej. Tak som tretíkrát išiel na prijímačky na fakultu telesnej výchovy. Robil som prijímačky a čakal som na výsledok. Aj sa mi ťažko o tom hovorí, lebo sú to pre mňa také dosť emócie niektoré životné. Býval som u rodičov, otvorím schránku, obálka a zrazu obálka, ktorá už dvakrát bola negatívna, som ju otvoril, tam že prijatý. Hej. To bol okamžik v mojom živote úplne fantastický. Tak som skončil fakultu telesnej výchovy a športu ako prvý v Československu profesionálny tréner v karate. Ale bolo to ešte za socializmu, hej. To znamená, skončil som v 87. roku. Tak človek nevie, či s tým karate sa bude živiť, lebo to sa nedalo. Hej. Proste robil som svoju robotu. Robil som na bytovom podniku technika, domovníka som robil, 6-krát do týždňa som trénoval, o dieťa som sa staral, no proste strašne veľa toho bolo, a ešte aj do školy chodil. Dneska, keď nad tým sa zamyslím, tak hovorím, ako som to dokázal. Nie som superman, ale hovorím si, bolo toho v tom čase dosť.
Takže som vyštudoval túto fakultu telesnej výchovy a športu. Samozrejme, v tom čase taký ten režim, ja nekritizujem ho, ale mal som stále tendenciu ako odísť z toho Československa. A už keď som to mal temer všetko vybavené, cez Pan American letenku do Kanady, tak zrazu bola revolúcia, čo je úplne fantastické. Štatút utečenca proste už sa nerátal. No a vtedy sa rozbehla opäť zase moja kariéra v takej tej profesionálnej trénerskej činnosti. Takže v 76. roku som začal s karate a 18 rokov som vrcholovo pretekal za Československú reprezentáciu za Slovensku. No a po revolúcii odišiel môj tréner, ktorý ma 16 rokov viedol, a to bol práve ten František Šebej, odišiel do inej sféry. A ja som si povedal, tak toto bolo všetko, čo som sa mal naučiť z toho bojového umenia. Fero Šebej, áno. Hej. A hovorím si, to je všetko, čo som sa mal naučiť. A zrazu prišiel ďalší zlomový okamžik v živote, keď som stretol v 92. roku jedného anglického majstra, 8. dan. A prišiel na Slovensko a začali sme spolu trénovať. Poviem vám, zo začiatku som mu nejako veľmi neveril. Bol som úspešný pretekár, proste všetko išlo v tej mojej ceste tak, že by človek ako posunul to svoje ego niekde vyššie a povedal si, čo sa mám čo učiť. Ale vzniklo medzi nami také veľké priateľstvo, dneska má 65 rokov a tak som kvôli tomu priateľstvu s ním trénoval. Po niekoľkých rokoch a práve sem do Nitry priviedol svojich japonských majstrov. A to prišli opravdu ikony v karate v škole Goju-ryu. A tu sme spolu trénovali. A vtedy som pochopil, že vedia, netrenujem so žiadnym obyčajným človekom, keď toto sú jeho učitelia. No tak to je úplná fantázia. Dnes ďakujem, že som neposunul moje ego niekde, tam, kde nemalo byť, ale že som sa k tomu všetkému podriadil. A potom od toho okamžiku začala moja japonská cesta. Postupom času, svojim výkonom, svojim prístupom, svojim učením, svojimi úspechmi, ale v prvom rade nie úspechy, to je úspech je len tak niekde na vrchu čohosi, ale svojim výkonom som sa dostal až tak do blízka k tým japonským majstrom, že doteraz chodievam do Japonska trénovať. Chodím s nimi po celom svete a už ako aj skúšobný komisár, už ako aj tréner pre tú jednu svetovú organizáciu. A chodím s nimi po celom svete a snažím sa čo najviac od nich dostať. Vašim výkonom a vašim prístupom tí japonskí majstri postupom času som si vypestoval u nich takú dôveru, že, a poviem vám, japonský majster, alebo kompletne Japonci, chodia vám tam často, sú veľmi zdržanliví, ktorí si držia určitý odstup, oni vám ani ruku nepodajú, oni sa vám uklonia, tým to skončilo. Tak postupom času som sa dostal až do takej blízkosti tých majstrov, že dnes sa ako správni Slováci obývam, hej. Nejak som ich to naučil a starí deduškovia 75-80 roční to akceptujú. Ale dostalo sa mi také privilégium, že keď skončil tréning, čakali majstri, kým odídu všetci, 100-200 ľudí v Amerike alebo kdekoľvek, a zavolali mňa a medzi štyrmi očami mi vysvetlovali určité princípy. Samozrejme, že po japonsky som nerozumel, ale deduško bol ochotný sa vyzliecť do pol pása a ukázať mi, ako mu pracuje telo a že takto, takto niekde. Neviete ako. Môžete to imitovať, nefunguje to. Ale mám zase vo svojom živote taký jeden cit, že mne sa dokonca v noci prisní niečo ohľadom toho výkonu, ohľadom práce s energiou vo vašom tele. A ja sa v noci zobudím, postavím sa, tma, k posteli a ja urobím nejaké pohyby a zrazu cítim v tele úplne inú zmenu. Ale teraz, čo zmena? No cítim zmenu, ale funguje alebo nefunguje? Tak prídem do svojho dojo, kde mám svojich študentov a ja to vyskúšam na nich. A zrazu vidím, že tá odozva je, včera bola tvrdá strašne, ale dnes
bola úplne iná. A toto poznanie takýmto spôsobom, verte mi alebo neverte, takto to prichádza ku mne. A teraz, čas nám beží, ako tu hovoril Miško, čo sa týka tých titulov. Je 6 Nejaponcov na svete, ktorí získali od Japoncov titul Kyoshi ako učiteľ samuraj. Ja som minulý rok v Kyoto urobil skúšky na 7. dan. Opäť je 6 ľudí Nejaponcov. Ale tu nejdem vyzdvihovať sám seba, ale aby ste pochopili, ale aby som vás oboznámil s tým. Je to hrozne ťažká cesta. Príklad, v Japonsku je pravidlo, získali ste 5. dan, tak 6 rokov minimálne musíte čakať, tvrdo trénovať, až vám dajú povolenie robiť skúšky na 6. dan. Od 6. danu 7 rokov je minimum. A potom 8 rokov. No tak keď budem robiť najvyššie skúšky, tak budem mať 60 rokov, ale sa o to pokúsim, hej. No a takže celoživotná táto drina a zaťatosť toho človeka, mať svoj cieľ, vás posúva. Bojové umenie, ale šport ako taký, vypestováva vo vás určitú vôľu a určitú takú nezlomnosť. I keď samozrejme toto, čo som vám tu rozprával, tých pár minút, vyzerá ako taký plynulý chodníček, ktorý išiel. Ne. Ono to malo aj svoje obete, lebo ťažko udržať so mnou nejaký ten krok. Ja to berem svoju túto životnú púť a túto svoju prácu ako určitú misionársku povinnosť. Keďže ja som mal to privilégium dostať to od najväčších majstrov, a ešte stále sa v tom musím maximálne zdokonalovať. Nikdy nekončí ten proces. Koľkokrát si myslím, že som kdesi úplne na začiatku. Takže málo kto udrží so mnou ten krok, to znamená, tie obete tam nejaké sú. Ale treba sa s tým naučiť žiť a proste taký ten celý ten odkaz. Ono neexistujú prekážky v živote z môjho pohľadu. Je len slabá vôľa. Ono všetko sa dá prekonať. Aj keď človek niekedy padne na kolena, treba sa postaviť. No a robím to takto ja vo svojom živote, keď tak retrospektívne sa na to pozerám, tak mi to pripadá ako také tie pucle, že ono všetko, čo bolo doteraz, asi tak malo byť. A vlastne to poskladalo celú túto mozaiku. Tuto vidím Ferašebe a toto tlačítko je asi na to, aby som vám... Áno, tak ešte... pár sekúnd, len tak, ako vizuálne. Toto je jeden z mojich majstrov, majster Fujiwara, ku ktorému sa chodím pripravovať. Trénujem u ňoho 10 dní, veľmi brutálne, veľmi tvrdo. V Japonsku neexistujú žiadne ventilátory, tam platí. Ako je vonku, tak je aj v dojo. Takže my v obrovskom horku, v zime zase sa môžeme korčulovať, hej? Tak toto je jeden z tých majstrov, ktorý ma tie dlhé roky pripravuje. Len to tak rýchlo pozriem, aby som ich neurazil, keď náhodou to budú niekde vidieť. Majster Muramatsu, keby bolo viacej času, tak by som vám povedal také pikantné historky z Japonska s majstrom Muramatsu, ale už asi nemám na to priestor, ani by som si to neodvážil. V Budokane, v meste Omagari, kde som sa pripravoval na skúšky. Áno, toto je zo skúšok, kde ešte starí majstri, tento bezvlasý, majster Shiomi, je to 9. dan, je to najvyšší pás v Japonsku, má 78 rokov, úplne fantastický a práve sme sa chystali pred komisiou vystúpiť. Ešte vám poviem jeden takú perličku. V komisii bolo 17 japonských majstrov, všetko 8. 9. dany. A robili sme skúšky 16 Japoncov, jeden Američan a ja. Keď som zbadal tých Japoncov, nie tých komisárov, ale tých Japoncov, čo robili skúšky, tak si hovorím, preboha živého, čo tu hľadám. To nie je možné preraziť v tom ich národnom kultúrnom dedičstve. Tak sme teda robili skúšky, komisia musela jednohlasne schváliť, a nakoniec zo 16 Japoncov urobili traja a ja.
Takže nie je to také jednoduché. Toto je môj majster anglický, ktorý ma vlastne na túto cestu v 92. roku zobral so sebou a proste takto sme fungovali. To sú také nejaké zábery z tréningu. Myslím si, že asi sme to vyčerpali aj časovo. Tak vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a prajem všetko.